Ahojte, vítam vás na našom ďalšom dieli Typy Silvie. Vychádzam z toho, čo nám píšete alebo čo sa pýtate na našej web stránke alebo na našich sociálnych sieťach, v rôznych skupinách power coachingových. Teraz stále riešime a riešite ten COVID, ten lockdown, ten, že sme zatvorení doma a že vlastne čo s deťmi, čo s partnerskými vzťahmi a podobne. Mám také tri tipy, ktoré by mohli byť veľmi užitočné. Jednak, čo som si všimla aj pri mojich klientoch, keď sa o tom rozprávame, že skúsme si uvedomovať, že táto situácia nie je jednoduchá pre nikoho úplne, ani pre deti, ani pre partnerov, ani pre partnerky. A preto by sme mohli začať od seba, že ako meniť to nastavenie. V podstate dôležité je, že keď sa na niečo sústredím, tak čo tam vlastne vidím? Čo je to, čo chcem vidieť? A to je ten fokus. Ten fokusing, na čo sa ja sústredím pri vnímaní tohoto celého sveta. Napríklad, keď prídem domov z prechádzky a vidím, že je doma špina, alebo vidím, že sa hrajú, tak čo si všimnem. V tomto prípade skúsme si uvedomovať, že ako keď kone majú vlastne tie oči zakryté, že aby sa nepozerali okolo, my často máme rovnako tieto klapky na očiach a vidím iba to, že tu je špina, tu je neupratané. A skúsme si tie klapky dať dole. Skúsme vnímať aj to, že tu sa niekto hrá, tam sa niekto smeje a tam je napríklad poriadok, to je síce neupratané a skúsme si uvedomovať tieto klapky, že na čo sa chce sústrediť. Ono to v princípe je aj taký tak trošku základ toho solution focus coachingu, teda coachingu zameraný na riešenie, kam sa sústredíš, čo sa stane. Ak sa sústredím na to, že niečo nefunguje, tak je dosť možné, že to ani fungovať nebude. Ak sa sústredím na to, že niečo funguje alebo niečo ide dobre, tak to aj fungovať bude. A rovnako si to skúsme tak trošku prehodiť na to domáce prostredie, že ak sa sústredím na to, čo je pekné, čo je fajn, tak to zrazu bude fajn. Ak sa sústredím na to, čo nie je dobré a nie je fajn, tak to zrazu bude naozaj katastrofa. Ruku na srdce, každý z nás si vie na svojom partnerovi nájsť to, čo nie je úplne dobré. Na počkanie vieme povedať niekoľko desiatok, možno stovky chýb, možno nie úplne dokonalý, na nejaké kilo navyše, napríklad nevie sa obliekať, čo mám. A na čo mi to je? Skúsme sa sústrediť na to, čo je na ňom, čo je na nej dobrého. A tento fokus, keď dáme dole a budeme vidieť všetko, aj to, čo je OK, aj to, čo úplne nie je pre nás OK, tak tým pádom dostávame ten reálny obraz. A je naše rozhodnutie, že či sa budeme fokusovať, sústrediť na tie dobré veci alebo na tie zlé veci. Ibaže my sami si potom tvoríme ten vlastný život. Keď sa sústredíme na dobré veci, tak budeme mať dobrý život a keď sa sústredíme na zlé veci, tak budeme mať zlý život. To platí samozrejme na partnera, partnerku, deti, školy, predávačku, susedku, kamarátku, mamu, otca, na kohokoľvek. Skúste si iba uvedomovať, že aké sú tie moje klapky, ktoré mi nedovolujú vidieť ten krásny farebný svet a vedome smerujeme tú našu pozornosť, vedome smerujeme tú našu pozornosť na dobré, ako by na to riešenie. Čo je dobré na tvojej partnerke? Čo je dobré na tvojom partnerovi? A keď už sme takto doma a dokážeme sa vlastne sústrediť, tak dokonca môžeme lockdown alebo toto uzatvorenie sa doma využiť naozaj aj na taký rast alebo na také povzbudzovanie týchto našich vzťahov. A zrazu bude svet oveľa krajší, ak sa teda budeme sústrediť na to, čo pekné je. K tomu je niekedy veľmi dobré, ak si uvedomujeme aj to, že sme v nejakých pozíciách, nejakých konšteláciách položených v tejto našej rodine. Teda, že tam tvoríme nejaký ten tím, ktorý má rôznych členov. A veľmi srdečne vám k tomu odporúčam takúto krásnu knihu Súrodenecké konštelácie. Mám teda českú verziu od Kevina Lemana. V tejto knihe pre mňa bolo úplne úžasné objaviť, že ako je špecifické byť
prvým, druhým alebo tretím dieťaťom v rodine, či už pre mňa, ako porovnanie s mojimi súrodencami, alebo pre moje deti. Takže ak máte čas, tak sa okrem toho, že sa budete koncentrovať, fokusovať všade a budete vidieť aj dobré veci, tak sa fokusujme aj na to, že vlastne my tak trošku tie role máme dané v tej našej rodine. Tomu nám pomôže aj Kevin Lehmann s týmto súrodenecké konštelácie. Prajem vám krásny deň. Užívajte si, fokusujte sa na riešenie, na výsledok, pretože potom bude taký svet krásny, lepší, úžasnejší. Majte sa krásne. Teším sa na vás o týždeň. Thank you.